Takže konečne nastala situácia u mňa v tenise na vozíku taká, aká mala byť, že ma zaradili do tej skupiny, kde patrím. Sú len tri skupiny, sú muži, ženy a hráči s ťažším postihnutím. Mňa tam minulý rok v marci zaradili v Turecku pro reklasifikovanie po dôkladnom vyšetrení do tej skupiny. A na moje pozitívne očakávania som sa do toho, jak sa povie správne vozíčka, robul. A celku sa výsledky aj podarili, teraz som bol minulý rok 8 turnéov, teraz 2, ráta sa najlepších 7 a teraz som vlastne urobil taký milník slovenského tenisu na vozíku. V pondelok, keď sa updateoval svetový rebríček, tak sa mi podarilo prebojovať na 10. miesto vo štvorhre a 14. miesto vo dvojhre, takže milník top 10 je daný, len ešte musím vo dvojhre viacej zamakať. Takže je to všetko o tom, len sa nikdy nevzdať, niekedy to trvá dlhšie, ale úspechy sa vedia dosiahnuť aj tým tvrdou prácou a trpezlivosťou.